A bude to lečo, ale trošku inak, bude to lečo na turecký spôsob, v ktorom nenájdete mäso, ale za to iné dobré veci, takže sa poďme do toho pustiť. Máme hotovo a podobný proces bude nasledovať aj s mäsitými paradajkami. Ak máte problém so šupkou, môžete sa aj zbaviť vami osvedčeným spôsobom, je na to mnoho postupov. Po 20 minútach sme pripravení pridať aj paradajky, pretože tie potrebujú trošku menej času ako papriky. Takže pridáme, znova nezabudneme mierne dochutiť soľou, ložské oka hotové môžeme podávať a na tanier si naložíme porciu leča, pridáme vajčka, nejakú dobrú chrunkavú chutnú bagetku a perfektné lečo na turecký spôsob je na svete. Vyskúšajte, ochutnajte, porovnajte s klasickou verziou, ktorú poznáme z Maďarska s klobáskou.